Mojaste las manos, Laura. Tak. Ja ti ju vycentrujem trošku, dobre? No dobra. Mami, może się gdzie dociągiem, ale może. To je super, to je stoličko pre teba však. Jeżeli ja dociągiem, to też nożem. Dobre. No, takže Widzisz, ja dociągnie tutaj. chytíme si ju do hniezdočka najprv, dobre? Trošku sa s ňou zoznámiš. Ružičky si ostrý, prepáč, zašpiním ťa. Budeš tam na dve bodky na pamiatku. Tak. Do hniezdočka a iba si ju drž. Zatiaľ ešte nebrať palčeky. Palčeky preč ešte a iba si ju takto chvíľočku drž. Dobre to je? Príjemné? Či? No a teraz tuto do stredu palčeky. Obidva. Áno, ja ti. Trošku tak sa mi zdá, že kľudne si to takto daj. No, ty sa ty sťahuješ. A teraz pekne do stredu Máš na dáme. ruky, aby si videla, dobre? A potlač dole palčeky. Silno, silno dole. Tlač. A trošku ich môžeš aj od seba odťahovať teraz. Odťahuj ich od seba trošku. Namoč si ruky, máš suché, namoč si. Dobre, dlaňky, aby tam išli, vieš? Tak. A gdzie ta różowa? Dobre. Dobre. To sa to asi prekrylo, vieš? No, namoč. Namoč. Aka Monika za dobra, tak. Oho, tak. A teraz chceme ju spraviť asi trošku hlbšiu, že? Lebo je taká plítka. Takže, túto ruku dáme sem. Nie, túto držíš stále takto. Nič nebudeš robiť, iba takto ju budeš držať. Dobre? Tu si položíš sem. A teraz zatlačíš prstíkami tejto ruky do tejto ruky. Zatlač. A po trošku hore. Hore. Tak. Toto budeš skúšať teraz. Dobre? Tento pohyb, čo sme si teraz nacvičili. To znamená, chytíš hniezdočko, položíš ruku na ňu, vložíš prsty donútra, nabereš trošku hliny, zatlačíš do tej druhej ruky a ideš pomaličky hore. Dobre? Laura, namoč si ruky. No a čo sme hovorili, ako? Nie. Tuto, jedna ruka sem. Druhú ruku oprem o ňu. A tlačím prstami tejto ruky do tej knihy. Pozri sa. Laura. Tak, pozri sa. Túto ručičku si dáš sem. A túto ručičku si dáš sem.